Ahojte, vítajte pri dnešnom videu, kde vám ukážem hneď niekoľko skrytých pokladov z IKEA, o ktorých existencii ste možno ani netušili. Nakoľko IKEA predáva okolo 1200 produktov, je dosť možné, že kopec z týchto malých vecičiek, ktoré sú tam poskryvané, ste nikdy ani nezahliadli, alebo proste vás ani nenapadlo sa po nich pozrieť. A preto vám dnes ukážem mojich top favoritov z takých tých malých nevyhnutných vecí, ktoré vám pomôžu zľahčiť si každodenný život a sú to také malé zlepšováky. Začneme týmito LED sviečkami, ktoré sú dokonalým pomocníkom na vytvorenie útulnej atmosféry u vás doma. Vyžarujú jemné blikajúce svetlo, ktoré pripomína skutočný plameň sviečky. Sú ideálnou alternatívou do domácnosti s malými deťmi alebo so zvieratkami ako u nás. Vďaka zabudovanému časovaču sa svetlo automaticky zapne každý deň v rovnaký čas a svieti po dobu 6 hodín. Pokiaľ doma nemáte šicí stroj alebo jednoducho nemáte vzťah k ručným prácam, mám pre vás skvelú vychytávku, ktorá je takou alternatívou. A to sú tieto zažehľovacie pásiky. Vďaka zažehľovaciemu pásiku môžete skrátiť svoje záclony takmer bez námahy. Stačí vziať do ruky žehličku, založiť a prežehliť. Vytváranie závesov na mieru nebolo nikdy jednoduchšie. Tento nádherný borovicový kufrík, ktorý vám ukážem o chvíľku, náramne pripomína retro kufríky na šiacie potreby. Vy ho však môžete využiť na čokoľvek chcete, či už na šiacie potreby, nejaké maľovacie potreby, kozmetiku, náradie, čokoľvek. Všetko si v ňom vďaka množstvu priehradok nájde svoje miesto. A keďže sa predáva v dizajne neošetreného dreva, môžete sa s ním trošku vyhrať, či už mu dáte jednofarebný náter, alebo len porobíte akékoľvek vzory a obrázky. Pár inšpirácií som našla na Pintereste. A keď už sme pri tom organizovaní, nedá mi nespomenúť vám aj sériu God Morgon, ktorá je plná praktických riešení, či už rôznych šuflíkov, boxov, organizérov, ideálnych na skladovanie menších predmetov, ako sú šperky alebo kozmetika. Cena jednotlivých typov sa pohybuje od 8,99 až po 19,99. Skvelým malým pomocníkom je aj skladací vešiak, vďaka ktorému môžete ušetriť priestor. Pomocou týchto háčikov premeníte nevyužitý priestor na praktické závesné miesto, kedykoľvek potrebujete. Navyše je stavaný aj na použitie vo vlhkých priestoroch, ako je kúpeľňa, a vlnitý tvar umožní zavesiť za seba hneď niekoľko vešiakov. A teraz vecička, ktorá mňa úplne očarila, keď som ju zbadala. Ide o konvexné zrkadlo, ktoré si môžete zavesiť u seba doma. Tak iné, zábavné a nápadité, že sa obávam, že ho potrebujem. Tento typ nábytku nielen upúta pozornosť, ale zároveň vnesie do priestoru hĺbku, nakoľko panoramaticky odráža priestor a dáva mu ďalší rozmer. Podložky na pečenie odo mňa už poznáte, ale vedeli ste, že má svoje aj IKEA? Dokonca majú na sebe vzor, ktorý vám pomôže pri pečení zabezpečiť to, aby boli všetky sušenky napríklad rovnako veľké. Vďaka silikonovému materiálu zabráni prilepeniu a dá sa použiť až do teploty 225 stupňov. A čo je najlepšie, možno ju ľahko umyť v umývačke riadu. Úplne iný typ podložky je ale produkt, ktorý sa volá Stop, a to už názov hovorí sám za seba, pretože ide o produkt, ktorý sa dáva pod koberec a zabraňuje tak riziku pošmyknutia a zároveň vám uľahčí vysávanie. Podložku môžete jednoducho nožnicami vystrihnúť na požadovaný tvar. My sami doma túto podložku máme a môžem potvrdiť, že plní to, čo sľubuje. Teraz ale poďme späť do kuchyne, kde IKEA svojimi vychytávkami úplne valcuje. Napríklad spony Bevara, ktoré sú v sortimente novinkou, sú výborným pomocníkom, ktorý sa postará o to, že potraviny vydržia dlhšie čerstvé, či už v špajzi, chladničke alebo aj v mrazáku. Balenie obsahuje 26 kusov v dvoch veľkostiach a štyroch farbách. Pokiaľ máte ale radšej klasické štipce, skúste pozrieť po týchto, kde je sada 9 rôznych veľkostiach, ktoré možno vďaka otvorom v rukovetiach aj zavesiť a tak ušetriť ďalšie miesto. Pre ešte viac šetrenia sa im dajú dokonca sklopiť jednotlivé strany a takto ich môžete za seba naukladať ešte viac. Po čom sa ale ja najbližšie určite v IKEA popozerám, je sada troch univerzálnych pokrievok Klokren. Tieto pokrievky sedia na úplne všetky veľkosti hrncov značky IKEA a čo je na nich najlepšie, je, že sa dajú použiť do mikrovlnky, do rúry, na varnú dosku, do chladničky, do mrazáku, naozaj všade. Vrchnák vytvára v prikrytej nádobe vákuum, vďaka čomu ostanú potraviny dlhšie čerstvé a dlhšie si udržia svoju teplotu. Tieto pokrievky sa samozrejme dajú opäť úplne jednoducho umývať v umývačke riadu a rozhodne sú ekologickejšie ako nejaké alobaly a fólie, keďže vydržia roky rokuce. Novinkou je taktiež peračník, to som v IKEA naozaj nečakala. Ide o krásny, jednoduchý bežový peračník, ktorý je vyrobený zo 100% recyklovaného polyesteru.
V tomto peračníku môžete skladovať všetky svoje perá, ceruzky alebo napríklad štetce. Dá sa prakticky zrolovať, takže nebude zaberať takmer žiadny priestor, ale čo mňa osobne potešilo je, že ho môžete prať v práčke. Takže pokiaľ bude špinavý od farieb zo štetcov alebo ceruziek, nemusíte sa s tým trápiť, jednoducho ho hodíte do práčky na klasický program. Veľmi praktickým produktom, na ktorý dnes určite nesmiem zabudnúť, je USB nabíjačka so svorkou. Ja som ju v IKEA nikdy nevidela, ale naozaj ju tam majú, takže ju musím najbližšie trošku pohľadať. Vďaka svorke si ju môžete pripnúť kamkoľvek potrebujete, alebo môžete využiť magnet, ktorý v sebe má. Súčasne touto nabíjačkou môžete nabíjať až 3 zariadenia. No a posledný tip, ktorý vám musím dať, je séria Fixa. Neviem, či vám je táto séria známa, ale jedná sa o náradie za naozaj férové ceny. My máme doma hneď niekoľko sád z tejto série, máme sadu na vešanie obrazov, sadu s klinčekmi, sadu s vŕtačkou a naozaj majú toho kopec, takže si viete vybrať, čo práve potrebujete. Škatule možno na seba jednotlivo stohovať, takže nezaberajú takmer žiadny priestor a je už len na vás, či potrebujete práve klinčeky, hmoždinky, háčiky, skrutky, majú naozaj všetko. Ďakujem vám, že ste mi venovali svoj čas, dajte mi určite dole vedieť, či sa vám takéto videá páčia, pretože zaberajú trošku viac času ako klasické videá, ale mňa naozaj baví robiť ich, pretože sa pritom vždy dozviem kopec nových informácií a ja si nájdem nejakých favoritov, po ktorých moje srdce túži. Uvidíme sa znova v sobotu, majte krásny deň a ahoj!